Ak sa pohybuješ v oblasti gastronómie, si z Košic, z Prešova alebo blízkeho okolia, tak si pozri toto video do konca. Ponúkame na prenájom novozrekonštruovanú reštauráciu v obci Vajkovce, ktorá sa nachádza asi 1 km od diaľnice medzi Košicami a Prešovom. Výhodou tejto prevádzky je, že sa v okolí žiadna iná reštaurácia nenachádza. Ďalšou výhodou je stále prebiehajúca výstavba rodinných domov v obci a v okolí. Kúsok od reštaurácie sa nachádza detské a športové ihrisko. V okolí sa nachádza mnoho lokálnych fariem, ktoré ponúkajú kvalitné suroviny. Kuchyňa je pripravená so všetkými prípojkami. Na tebe ostáva jediná vec, a to vybaviť si kuchyňu podľa svojich predstav. Takže, ak ťa táto ponuka zaujala a chceš prevádzkovať svoju vlastnú reštauráciu, dole v popisku nájdeš kontakt. Tak neváhaj a ozvi sa nám.